Takže dobrý deň, my vás vítame u ďalšieho videa, ale dneska tu máme takú kombináciu, že máme CS-ko, ale je to Minecraftová mapa, takže je tu aj Samo. Ahojte. Takže ideme zahrať normálne s botmi, ale bude to taký mix CS-ko a Minecraft, takže ideme na to. Dobre, teraz ďalšie kolo tu je a ideme dať tých botov. Spadol. Zaspínkal trošku. Prečo to vyzerá ako kolesa toto tu? Ktoré? Goldové. Viem, že zať guľomet. Prečo nie? Ak sa vám budú páčiť ďalej takéto videá, no tak ešte nájdeme nejakú Minecraft mapu a možno ešte aj nejakú lepšiu. Uvidíme. Lebo je ich tam veľa na výber, ale táto by prišla taká najlepšia. Bombu daj. Aha. Ja som zase stratil. Som si chcel vzať vysavač. Ja som zase stratil. Čo? Aim. Dobre, tak teda idem šníperkovať. Flashback, aha, neskoro som si to všimol. Fotoaparát! Ja. Lebo to... Foťak som to by bol lepšie, lebo foťak robí taký tento, ne? Blesk na... Toto dám 100% do videa. My to možno vyhráme teraz, lebo boti ešte ani jeden neskopol, ale... Mám ho! Som si ani život neubral na tej bombe. Jedného bota dal druhého. Ako si neskoro na konci kola. Však? Pozor, foťak! Sakra! Dostajú flé! Foťak dostali. Oni boli odfotení. Aj teraz bol foťaný. Ja som sa jej trafil na takého blízke. Kam ja som sa jej trafil? Kamo... Ja sa môžem hanbiť za môj výkon. Tak toto bolo také krátšie video, ale ak sa vám páčilo, no tak si pozrite naše ďalšie videa a my sa vidíme u ďalšieho. Dovidenia. A napíšte... Komentár. Stranec. Nie. Diviak. Foťak.